Tak čaute ľudia, vítam už ďalšieho videa a dneska to bude v skutku celkom zaujímavé. Dneska budeme bežať 10 km, vlastne 20 km rovno do Dobrošte, čo ako vidíme má pešo to máme 2 hodiny a 17 minút. 2:20. Je to 10 km tam, 10 km naspäť, 10,5. Takže to bude mať takých 21 km dneska. Zabrám to, typujem, že nám to zabere kratšie, ak budeme behať. Ideme aj so Samom, s ním sa stretneme na Šulanoch, takže ja túto prvú časť s bodíkou do Šulanov odbehnem sám, čo je v poriadku, tak v pohodičke. A potom budeme spolu a to bude veľmi zaujímavé. Teším sa na to, bude to house. Takže nachádzame sa na štartovacej line, vôbec nevyzerám ako úplný sedlák. Aký som teraz vyšiel zo stodoly. Taký fun fact, toto je challenge pre nás v tom, že my nebeháme, hej. To ja behám prvýkrát po roku asi teraz. Ja som chodil fakt, že malinko. To fakt ani sa nedá počítať ako seriózne behanie. A to bolo, že 8 km. 8 km vôbec nie týchto skurvených 20. 21 to bude, tam a naspäť. Mám tu fľašu vody. Mám pri sebe snúz ešte. Uvidíme, či si vôbec budem mať chuť nabiť. Popnuté sluchatečko musí byť. Mám neumyté vlasy, takže sa ospravedlňujem za svoj hnusný výzor. A ja teraz idem k Samovi pešo utekať. Tam bude moja prvá stopka a potom so Samom budeme mať jednu stopku vo Vojke na pumpe, kde si dopustíme vodu. Môžeme ísť na to. Taktiež ma zaujíma, že jak moc mi bude vadiť to, že bude skáckať, lebo tá GoPro nebudeme mať vyťahnutú stále, ale budeme mať vyťahnutú nejakú väčšinu času. Máme 2 baterky, to bude tak možno hodina baterky, možno 2. Taktiež je veľký problém dýchanie. Fakt, dýchanie je celkom dôležité pri behaní a ja som to nemám žiadnu expertízu. Ak toto bude moje posledné video v živote, lebo skončím na intenzívke, s tým, že ma jebne, bude sranda. Plus to, že rozprávam a neviem dýchať, spôsobilo to, že už ma začína šípať v bruchu, čo je halus. A to budem musieť trocha rozdýchať. Zastavujem, že po prvých 3 minútach behania, čo je fakt zlé. Máme jedno pravidlo a to je to, že nikdy nesmieme zastaviť, hej. Také basic pravidlo, ale preto máme, že proste iba jednu stopku, ktorá je fakt, reálne, že fakt potrebná. Takže nesmieme zastaviť, že jasne, môžeme sa vydýchať, ale musíme vždy kráčať. Proste nesmieme stáť. Zaujímavé, ako poje rozprávanie v tomto videu. Celkom ťažko komentovať počas behania. Musím si nastaviť nejaké tempo. Samozrejme, nejdeme teraz polku tejto trasy proste, že prejsť toto kráčaním. Nemáme žiadny proste čas, dokedy to chceme stihnúť. A nič také, proste ide o toto iba zvládnuť. Neviem, akože asi som moc confident, že nejako nedomyslel to, že čo sa stane, keď to nezvládnem. Že ma regulárne proste jebne mi zlyhajú nohy proste z tej cesty. Nevadí, už to je teraz jedno. Poďme ďalej behať. Najprv sa napijeme. Chcel som vybrať toto čas, takto po obede, keď nebude už tak svietiť slnko, ale tak to nevyšlo 5, neviem, 4, asi 4 hodiny. Stále je celkom pekač. Dneska sa dosť oteplilo tento týždeň. Tak v polky dotvojím začali pekať. Takže uvidíme. Third person. Man. Piča N-word. Môžem v takomto videu zajebať N-word. Nevadí. OK, som za polkou trasy do Šulanov na môj prvý checkpoint. Už to asi 5 minút, jak úplný kokot. Behám na slnku. Takto. Pekne. Už teraz môžem povedať úplnou konfidenciou. Môžem povedať, že túto challenge som neuveriteľným spôsobom podcenil a predstavil som si iba, ak sa budem užívať. Jo, problém s pýchaním v boku som nejako ustal, som to trocha vyrovnal, hej. Tá silné slovo. Alebo slabé práve, že. Uchodil. Asi v polke tejto cesty ma začali neuveriteľne štípať plúca, ale že strašne. A má ľavá noha ma ale že neuveriteľným spôsobom začala boleť. Či jebe, neviem prečo. Čeknem si to, keď dojem k Samovi. Zatiaľ to je fakt strašná sranda. Kurva.
asi bolo lepšie, keď som si pred začiatkom tejto challenge vysel niečo o správnom dýchaní. Toto rozhodnutie bolo úplne spontánne. Vlastne rozhodol som, že toto spravím tak pred 2 hodinami. Jop, skvelé rozhodnutie. Jop, milujem to. Každú sekundu z toho do piče. Kurva. Práve odchádzame z prvého checkpointu, aspoň pre mňa. Ako sa tešíš? Neteším. Ako to vidíš potom, čo si videl mňa? Bolestivo. Teče zo mňa jak z kurvy malej. Nečakal som, že najťažšia vec na tomto bude zastaviť a stáť potom. Lebo jakmile sa dostaneš do toho flow stateu, odporúčam ti ho udržovať čo najviac. Až dokým fakt, že nebudeš musieť zastaviť, lebo jakmile zastavíš, si mŕtvy. Máš okuliare? Nemám. To bola chyba. Kámo, ja mám dlhé vlasy. Mne to padá do očí, takže ja mám prírodné. No čo práve preto, potom si nemôžeš takto vyhnúť pekne jak ja. Dobre, odtiaľto začneme challenge spolu. Mám inhalátor, mám. Hej, ukáž to sem. Istota je istota. Vieš čo, nejdem ani šejmať, lebo low-key si myslím, že sa to hodí, akože je to dobrý nápad. Takže včera to bol taký pekný chill deň a dneska ma chceš za tým potrestať, ak som dobre pochopil. Hej. Super. Neviem, sa trestám aj sám seba, neviem za čo, proste za to, že žijem. Jo, to je, ináč to som neurobil predtým, než som začal behať a je to najväčšia chyba, čo som nespravil. Takže, dobre, môžeme začať. Prvá chôdza po 3 kilometroch sme odtiaľ. Ja sa úprimne cítim už o dosť lepšie, reálne pri tom behu. Tento sa ešte musí rozbehať trocha. Trošku dosť. To piču, že ty si mal krik, kurva. Aj som to zakriknúť, ale ide nám búrka. Asi teda, snáď minimálne zastreté. Dobre. Srapiť. Ideme ďalej. Môj termo. Sami sa mal vedel napraviť. Ale už sa cítim konfidentnejšie. Akože mal som jednu zlú myšlenku takú, že ja to nemám proste, že som to dojebal. A prekvapilo ešte dlhšie, ako som myslel. Čakal som, že tá palka nepolke dediny. Ale no mi to stalo. Ja som zabehol od doma, jak vychádzam na hrazu pri tej kaplnke. Som zabehol k ihrisku a tam ma vyplo. Môžem to vychodiť. Kurva, spočím som. Hej, tu tak. A ja som mal také pocit, musím to iba prejsť. Poďme aj sopňaké auto, vieš. Nebudem prejsť. Áno, mám sa dostať doma. Dobre. Nejdám žiadne auto. Nie je mi dobré. Hej, takto vychodíme. Musíš aj zvyknúť, vieš, na ten stav toho tela. Prečo ne, už sme dali 3 km, kámo. Sme dali 3 km, momentálne mi napísal. Ja to potom pozriem, hodím to niekde, že Hej, counter. Z bodíkov do našlánku, koľko to bolo. Nice. Tak skončím. Fajčenie, tie púce, ja to normálne cítim. Hej, ja ty kokot, čo tebe máme v plameni. Šikana, toto je šikana svojho najlepšieho kamaráta do piče. Promo, neplatené promo. Čas nabiť môj žuváci, môj žúči, jak to slovne, ty kokot? Žuvací tabak? No, ale že vieš, že ľudia, čo žujú, čo ste môžu žuvaci? Žuvači. Žuvači, no. Žuvači, dám si vyžúvané, dám si čerstilo, by ma asi jeblo aj. Ja to mám vape vlastne. Neviem jak ty, ale ja ešte trošku, no. Ešte trošičku, no. Čakaj. Hej, to je státie. Dobre, nie je to státie, lebo som sa hýbal kolenami. Dobre, ak ťa vidím, tak to roztýchaj. Horšie miesto na smetné koše nemohli jesť. Chcel sa vás dotknúť. Dobre, Samo. Hovorím ti, že jak sa cítiš? Na piču. Poďme pomalým letným behom. Na chvíľku, hej. Lebo už ideme polku cesty, kokos. Dobre, poďme letným krokom. Buď alebo sa vysáš. Dobre, môžeme už? Hovorím ti, letný beh, poď. Lady, heal me tonight, 'cause my feeling is just so right as we dance
I just feel like I won't get you out of my mind. I feel love for the first time, and I know that. Potom ďalšia challenge, ak toto video bude mať úspech a dobré odozvy. Ďalšia challenge bude do Bratislavy naspäť. Tomu ver, kámo. To ťa silno hlboko do ryti jedú. Fuj, do piče. Giganie. Dotiahneme to do vojky, tam dáme ďalšie chodenie. Tak vyzerá, keby si došiel na odvykačku, kámo. Dobre, a preto teraz začneme behať ďalej. Ja s tým tiež síce teraz sa mi grgá. Ne, kámo, ja mám mysl už že telefonový. Hej. Ja už chodím, že tak. A ja občas, keď sa trocha na to prestane mysleť. Ale poď, ideme behať ďalej. Možno, že tak fakt sa náhodou, že pogrcal sa fakt na tie klíbe. Lebo fakt teraz som sa nechcel zgoril, tak som sa skoro pogrcal. Už to išlo hore. Kurva, mali sme behať. Takže nakoniec nebude to clickbait, bude to asi. Hej, a na clickbait bude to, že sme odbehli tých 20 km. Hej, lebo chodíme zase. No, ja som na tvojom prvom, mám druhom checkpointe. Sme na pumpičke. Tam Socrates gáže snickerku. Čo ti jebe, dobrá mapa. To si dám na energiu. 17:40, takže také 17:40, že ja už hodinu a pol utekám. No, a chodím do toho. 9,16 km. Jaký bod v podstate robí? Nie, average kilometrov mám 9,18, distance máme 6 km a čas hodina. Že not bad. No, ja už behám od tej 4. s bodíkou. Do sámku, on ťažko padne nezvláda. Aj tú kameru do piče. No. Nie, super. Máš strúne bola nohy. Čo ti jebe? No čo, nechám ťa tu. Ja pôjdem pomaličky. Pojem až nakoniec. Až nakoniec? To si koko. Ja až nakoniec. Teba nechám za mnou. Počkaj, ale. A skote. Hej, dobre. Nemám sa s tým krškať po piči. Teď ma boli hlava z nejakého dôvodu. Aj mňa trocha bola. Ňam. Bude sa bude kokova vody ešte. To som na snickersku. A ešte celkom plná. A ešte celkom plný mám bak. Kuva, tá snickerska chutí úžasne. Táto veľmi budem musieť vydržať jak naspäť. No tak opúšťa si tak majesticky natočiť tú oblohu. Bude to bude náhodou. Dobre. Ideme myť baterku do kopočky a idem na to. Sme v Dobrohošti oficiálne. A túto minister Pička pôjde do skvotu počkať na mňa a ja si zabehnem ešte na koniec dediny a máme pekný výhľad a vrátime potom po neho. Potom pôjdeme naspäť. Ja by som aj išiel ďalej, ale fakt na piču. Dobre, on je sem a my pokračujeme ďalej pekne. Keď dojdem, tak koľko budeš hore a budeš žiť, nevypne. Dobre, vidíme sa tak o pol hodinu. Dobre, sme opäť sami. Nečakal som, že to takto dopadne. Konec Dobrohošti, konec prvej časti, prvej polovice vlastne tejto cesty. Budem sa dotiahnuť sám. Strašne ma bola nohy. Nie je to vôbec také hrozné, ako to bolo na začiatku. Začiatok bol fakt otrasný. Teraz si ráno neverím. Kokos proste sa bude chillovať teraz. My pôjdeme behať za chvíľu ďalej. Hydratujte sa. Piča vyjebaná. Ja to vy kurvy. Stay up. Stay up. Stay up. Stay up. Stay up. Yeah. Stay up. Fakt behám jak malomocný. Reálne. What she got is so Niagara. Make a young nigga straight need Viagra. Make a old nigga give keys to Jaguar. Just to keep from all the tease and laughter. Her telling her homegirls that he couldn't stay up in the restaurant with a voice way up. Tam ma začali chytovať plúca. Teraz, v tomto momente. Cítim snickersku. Možno to bola chyba už rať, ale bola fakt dobrá kokot. Ale je mi dobré. Je mi dobré. So bullheaded, tried to three-peat. Try imagining something passionate between you, Cassie, and Kim Kardashian. Maybe that'll work when you get to hit that ass again. Or you could grab a Red Bull and sip that twice. Now y'all can have sexy time. It's nice. Stay up. Stay up. Stay up. Stay up. Stay up.
piče. A zrejme jak úplná troska. Úplná šlatka proste. Skvelá prostitútka. Ešte jebe. Kurva, čo to robím? Tam piči. Hocičo mi pomôže. Hocičo mi dá do hlavy to, že som maskulínny a že to dám, tak to budem robiť. Takže prepojme sa sám, budem ujebávať na sebe, keď to budem kúkať, ale... Či jebe. Tam náš cieľ v diaľke. Kurva hrdý, ani raz som nezastavil zatiaľ. Ani raz som nedal do chôdze. A dotiahnem to v behu, dotiahnem až tam. Do cieľa. Kurva. Benzín, či čo to je? To bude benzín, kosačka. Takže to bude benzín. Také nutné si na ten ty kokot. Don't you know I'm still feeling after all this time. Čo tiebe? Viac cringe, obyčajný normý človek by nemohol fotografovať. Don't you know I'm still standing better than I ever did. Looking like a true survivor, feeling like a little kid. And I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing. Došli kyseliny. Kurva. Still standing. Ma hitujú plúca. Bože, pomôž mi, ty kokot. Again, the threats you made were meant to cut me down. And if my love was just a circus, you Čo tebe tie plúca strašne hitujú, strašne moc. know I'm still standing better than I ever did. Looking like a true survivor, feeling Sorry za to skurvené zvuky, ale jebe. time, picking up the pieces of my life without you on my mind. Jebe, ty kokot. Napíš, že sa dostím, dogrcám. Rozkašlem. Už nesmiem rozprávať. Ja koč dobro chtím. Tu chvíľa auto, to je na piči úsek. Nie je auto. Poď, šprinty. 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 Čo ti jebe? Oh. Feeling like a little kid. I'm still standing after all this Tam hore. Vylezem tam mimo cieľ. Teraz do kopca trocha. without you on my mind. I'm still standing. No, Ziki, som mal pocit doma, ne? Dlho. Kurva, to prešiel na keď to bol vrchol môjho života. Moje nohy. Kurva, piča. Kurva. Fú, ja to moc prežívam. Jebe. Idem sa vyšťať. Jebe, ty kokot. Nejaké moc dramatické na to, že som zabil 10 km. Aspoň vidíte, jak strašne zle na tom som. Je mi ľúto, že som tu sám teraz a že sa ruko nedal so mnou, ale zároveň som mohol aspoň počekať. Neviem, čo teraz robí on. Moje POV teraz, a akurát som sa dojebal na ten squat. Je mi reálne, je to smutné povedať, že toľko koľko mám a je mi tak na piču ako mi je. Žijem, bolí ma všetko, bolí ma nohy, bolí ma plúca, bolí ma papula, bolí ma cít, bolí ma hlava. Som spotený výrogo tak 3 minúty odtedy, čo som bol v danči. Čiže ešte chlapčisko ešte má dlhú cestu pred sebou, čiže tak ja sa mi bicikať, treba cikať. Močbu vám poviem na ty koko, že dávalo fialovú, takú nebudete mať nikdy, lebo nevyzeráte momentálne jak rakúsky maliar a POV, druhé uvidíte za 10 minút. Peace out, piči. Ale je to fakt na celý deň to trvá. 6:30. Je 6:30 a vyrazili sme o 4:00. Jop. Čo za zvuky som lezú do piče. Pojeme
po tejto ceste takto. A potom naspäť na hangout, na opustené ihrisko, kde my tieme som kokota. Nohy ma strašne dolebávajú. Taký jemný stretching. Ty kok. Jau. Dobre, pre toto video nebudem mať pol hodinu zase. Veľa vecí z tohto sme tu bavili so Samom. Pôjde do Život je hovno. Ak vás zaujímavé aj ostatné veci, čo sa tu diali, nie iba proste cesta, tak už čeknite asi tam do štvorky už. Život je hovno 4. Trojka má 3 hodiny footage, že som to nevedel strihať. Takže Život je hovno 4, tam budú, môžeme povedať behind the scenes z tohto videa. Čo ti jebe, dobre. Poďme naspäť kurvy. Neviem ani koľko prešlo času, lebo som začal scrollovať TikTok, jak taký dopamin abuser, čo som. A neviem koľko prešlo času odtedy, kedy som nahrával posledné PUV, ale ten Dano si tam niekde rozjebal kotník, alebo ja neviem, strašne dlho nikde není. A koľko to fakt stále není, ja už neviem, či prešla pol hodina, ale povedal, že hej, nevím. Ale hej, není ho tu stále. Ak by som mal opísať to, jak sa teraz cítim, tak som povedal, že sa cítim jak Jimmy McGill z Better Call Saul, keď s Mikeom brali tie peniaze na tej púšti, tak sa rád cítim. Toto som odbehol teraz, odtiaľ sme išli. A počkaj, kývam na túto nohu, Teraz to je iba bolesť, čistá bolesť proste, sa musím vrácať. Je mi voda. Mám fakt chuť proste, že padnúť na kolena a proste umrieť. Keď si budete myslieť, že sa na tom s fyzičkou zle, nemáte kondičku a že ste slabí, tak iba spomeňte na toto video. Spomeňte si na mňa, čo po 10 kilometroch vyzerám takto. Chodím, ako keby som práve prešiel proste, neviem. Je 20 veľa, keď dotiahnem domov, môžem si povedať, že dokázal som niečo. Kameru nezvládam, sorry. Ja už tú kameru nezvládam držať, kámo. Je mi úplne jasné, že už bežím úplne čaptelo proste. Som trocha dánok. No teraz som sa otočil. Piče, kurva. Viete, ak som hovoril o tom daždi, čo je z Bratislavy? Sa celkom priblížil, nebezpečne. To mi vôbec nepáči, kámo. Ešte zaujímavé, kámo, ak nás doženie ten dažď. Kurva. Tam to kurva není, ale ako začína sa celkom, ne že stmievať, ale kokot, zatmievať, asi tak som povedal, neviem. Ako, že ani slnko nesvíti, už to je tá matý kokot, dávam to už ešte 10 minút, idem patracú party, neteším sa absolútne dole. Pičo moje nohy, that's a peace out of bitches, možno som späť, bohe. Lebo budem behať teraz medzi autami, lebo toto na cestu a vstup do dediny je tam proste za tou zatáčkou. Hej. Posujem sa do dediny. Takže musím ísť znova. Kurva. Ja som si myslel, že to je na hradu, ale tuším, nájsť táto cesta. Jo, to je tá cesta. Do kopca. Kurva, tu už sme. Daj slovičku. Jednu pre seba. To. Ukáž, to sme aj Samovi. Takto. Sa nebude vadiť, že sme si požičali. Stále sme dobrou, hej, tá cesta. To je do Vojky. Opäť tam, kde sme sa rozdelili so Samom. No, ešte nie úplne. Ale tam budeme. Ja som povedal som, že pol hodinku. Dobre, vidíme sa tak o pol hodinu. Poviem, že idem tak o hodinu. Čo si kokot? Žaltočeky, sorry.
Tak teraz mi vyprávaj, čo sa stalo. Absolútne nič, ja som iba utekal. Ty si iba utekal? A? Už tebe je úžasný, ty vyzeráš jak nový, ty vyzeráš, keď som teraz došiel k tebe. Hej, je mi celkom fajn. Už ma ani tak nohy nebolia. Dostal som ti darček. Tu kde si našiel ty kokot? Tam v strome. Keď som išiel na hradzu cez dedinu. Oba. Zriedkava. Lebo GoPročka už odchádza pomaly a pekne. A ja odchádzam pomaly a pekne. Čo tiebe, moje nohy sú v piči. Sme na ceste domov. Takže, aby sa divili teda, že prečo kurva sa tu tma, tak to je preto, lebo... Nám to trvá už minimálne 4 hodiny. Hej, lebo odkedy sme naposledy sa usadili, odkedy som došiel k Samovi, za Samom do hangoutu, tak odtedy sme kráčali celú cestu už. Mne nohy odišli, ja tu krivkám. Ja tiež, mne koleno. 2 hodiny cesty domov, ideme pešo, celú túto trasu ideme chôdzou, zo mňa už nevytlačí nikto ani centimetr behu. Kámo, fakt ma musel naháňať, fakt, že smrť. Smrť samotná, aby no. som sa ja pohol. Sme našla prestávku, už domov. A ja rozmýšľam, či túto challenge, tak či som túto challenge failol, hej. Obidvaja, nesmierne. Viac ako pol cesty som proste kráčal, hej, a to sa proste nepočíta, to je úplne na nič toto. A preto rozmýšľam, či to dotiahnem domov ešte pešo, alebo kradnem tomuto chlapcovi milému bicykel. Ja tu už nedávam, ja proste chcem zomrieť, strašne moc zomrieť. No, Dano chodí tak, ja chodím tak. Ja už chodím jak tučňák, už jedna noha tam, druhá sem. Dano chodí jak Walker, dobre to popísal. Čiže tak, To no. je hrozno, tak sme slabé. Ja si to uznávam, ja som s tým A ja spokojný. si to uznávam, a nie som s tým spokojný, ale uznávam to, lebo kamo očividne. Dobre, takže koniec relácie na chvíľku. Ja ešte tam potom dropem z GoPročky niečo. Dobre, koniec relácie. What's up, bitches?